Funguje. Natáčame. Neviem. Funguje to všetko. Lebo nie, že sa stane to jak ono na mýte, keď som natáčal 20 minút, jak sa robí pizza a zistil som, že som to nezapal. Peter Cícer. Peter Cícer. A vraj všetkých divákov, diváčky. Dneska ideme na chatu. Strašne veľký. A druhý nie je tam. Asi máte tu dva súdy. Tá je moja. Ukáž, aj ty tam máš takú riťu. Ukáž. Au, môj nechyt. Dobrá je. Poďme si zahrať ping-pong. Fou. Ej. Poďme. Kokos. Hej! Dobre, nevieš to hrať. Kokos, to som mala, keď som bola malá. Ty by si mala zaujím, že taký kanál. No daj si tam ty gonžale smradlavé, one čo sa ti palce tam urazili. Gonžale. Gonžales. Čau. Ale nič, je to už iba na hero ide. Oh. Čo, tu ješ nafetovaný? Dal som si volať, čo mám. Výhľadík. Kici. Materiči. Ty kokot. Čo je? Čo ti drbe? Čo si dáme, Šaňo? Pitie. A koľko to pitia? 4? 9 šatov? 4 šaty, jak jem to je. Fuj, ty kokos, jak to tu smrdí. Keď z hentoho nebudem, že v piči, tak Chorvátsku dáme viac. Navýšime. Čak onej. Boy, if you don't get... Čo ti drbe? Dobré ráno, stará. Dobré ráno, stará mama. Ako bude dobrá noc? Zapáčaňo. Menino. Šaňo, ty keď sa dneska nedogrcaš, tak ti dám 50 €. Chlapci, vypijete jak malé deti. Ja pijem z poraného štamprlíku aspoň. A keď to také vypiješ, ty král. Dáme si 10. Poď. Poď, tlakuj. A potom ťa čam pôjdeme rozpýtávať, dobrá. Chcel by som príhovor, pozdvihnite svoje čaše. Koľko to je deci reálne? Počkej, tak dáme si aj my. Dáme si aj my taký pohár, čo? Nie, Marino. Keď ťa takúte všetko Vieme, koľko to je. Natáčam. Ty kokos. Tak vypiješ to z tohto alebo z tohto? To je jedno, z čoho budem v piči. Počuješ, to je to nájsť, čo si ťapuješ v kasíne, ty kokos. Živio! Na zdravie, pozdravujeme Mabajlova všetkých. Všetkých máme kašu. Toto je na vás, vy kurvi. Neboj sa toho, chlapec. No! Aj si po piči. Ty pičo! Tak toto je chlap! Gaňo, dobré! On bude piť. Z jedného, na jeden krát. On nebude v piči, on bude v sieni slávy do piči. Čavo, zlyhaj, blázen. Počuješ, Šaňo, keď ti nič nebude, tak si zvíra. Koľko ti tam včilmuje volačo? Hej, na to! Taliárko! To je prvýkrát, čo som videl kamo niekoho vyjebať, že 3 deci, ty kokot. Dobre, Šaňo? Na piču. Ja normálne cítim, keď si dáš štamprlík na lačno, vieš, že ti tak dojebe žalúdok. Water, earth, fire, air. Kár, toto by aj kráve dojebal žalúdok, ty kokos. Kamoško, nebude všeličo. Už ideme. Páčite sa? Šaňo! Šaňo! Ale ja si idem dať tričkový blázon. Jasné, a zrazu už nevidíme. Čiže Miša si hráč alebo stráž? Nevypijem 3 deci. Nie. Povedz Tomášovi, prečo dýcha ústav. To si mám vykopať vlastný hrob? Zapaloď by som chcel. Očej, ja obi 20. Počúvaš. Tomáš, prestaň, bože, jebe ti. Ty kokos. Je to tam. Takže prešlo 30 minút do 3 deci. Ideme sa pozrieť na obeť. Po 30 minútach stav. Nie, nie 30, a je 32. 32 minút za mnou, Okay. Čelenka ma ochránila, podľa mňa som v pohode, ja si môžem piť ďalej, alebo ja neviem.
Šano, tak toto ti dávam do piči, že ty si kapacita. Víš, čo mi dlžíš? Do piči. Šano, ty keď sem skendu grcaš, tak ti dám 50 €. A daj, pasni ho tam. Počkaj, pozor. A to celkom hlboký, kamoško. Daj si do ucha kofole, napiak. Ty kokos. Rony, môžem? Ja si to užívam. Rony, môžem? Môžeš. Jak ho udrel. Ešte ma aj utrel, ty kokos. Nespravilo mi to nič moc, idem si aj kapurkovi. Toto ma čaká. Na zdravíčko, čin čin. Ema Bajlová. Mateo, serus. Mišo, povedz bola čo do kamery. Kameraman je silentný. Nejaké pekné čuzy, najlepšie staršie. Ale bereme aj mladšie. 12, 13, 15. Sebo. Opleskajú. Sebo, čo, kedy? Sebo. Dohodneme uváčať. Zabijem, zadni si ho, ti zabijem. Miso. Po zápase sa ako cítite? Som najlepší. 18 bolo, pán? V stredu bude. Ty kokot, prosím. Povedz, že pozdravuješ Emu Bajlovú. Pozdravujem. Neviem, to Ema. Ema Bajlová, povedz. Nemôžem teraz sa volať, čo opýtať. Povedz to. Ja, že sa kúkáš, počkaj, umiem ťa. A pani, že sa hrá Liga majstrov, len tu je tma. Jak kde je tma? Jak v skrini. No, som to ešte nevedel. Čo, ale tak... Hnusné to je, jak kokot. Trošku posláčenie ho máš papier. Fajne, nalačno. Čo, ja sa dogrcam, kokot. Zapni timer. Na koľko? 15. Ema Bajlová. A už to zapínaj, hej! Úplne máte pár zlých odbočiek a smerovky, chápeme sa. Videl som už. Na spodnú. Podjeli. Kamoško, keď... Ty môj kokot, štípe to je piča. Však nie. Toto ty mávaš v hube? Ty čo ideš? Kto sa ide? Ty kokot, víš, jak to štípe? Brní mi pera celá, ty kokot. Brní ma pera. Čo ti drbe, jak si sa lakol? Už ma aj troška točí. A few moments later. Čas 5 minút, celkových 5 minút v ústach. Zle je. Jelušané. Ale je to chlap, ty kokos, je to chlap slova. Tak sa sprcám. Ty tiež? Kde si ho vyhodil? Predstav si kasíno. A už mi treba aj sa. Čistý šaľa. Kedy to končí do piči? Keď si dáš ďalšie. Šaňo, hlavne poď sem a vyplatí si hubu. Chod do piči. Ja sa to nedostanem. Tomáš, chod do piči. Šaňo, vyplatí si hubu. A takto normálne celú. Chlap do piče! Chlap! Očuješ toto mekač, nedá ho si to. Jaký má odkaz pre mekáč? Chodte do piči všetci. Kokočak, ja sa trasem, jak voláky kokot. Skurvené karty pojebané. Ale však ja som ani nemal čo vygrcať do piči, ale len som jak kurva. Preživší po žuváku. Veľký relax. Jak sa cítiš? Tak šeliak. Barziak? No. Umyť zuby by som si ste vyjsť, ale nemám silu na to sa postaviť. Ty si dobre zvíra. Keď ma volá, kedy má jednúť, tak dúfam, že chill. Chat, update. 13.17. Som v porádku. Môžem sa už aj vydávať, ne? Či ženiť to. Ženy, píšte mu. Alebo chlapci, povedz. Dobre to vyzerá, fakt. Nájdel som sa. Toľko si sa daj. That shit is hot. Ronny je v nesnázi, ideme mu pomôcť. Pozeraj. Shit. Tak to bude poradná hostina, poradný chlapov. Tá taká zelená zeleninka. Piče, už by som akože chcel odtiaľ toho ísť do piči, lebo každý sa zaváva, ty kokode, ja tu musím robiť toto. Ronny, a čo budeme dneska na večer robiť, povedz? Dneska pijem. Čo to má? Tvoj cucok do piči. Že to chytne, nejde učiť, ale tu muchy po mne lietajú. Nie je normálne.
Polko pivo, morkadela a tejto nechty jebane. Chlapci, kto si toto môže dovoliť? Lanka, na čo sme došli, nie? Troška vypadnúť z domu, zahrať si. To je ten najlepší top laner, lomeno jungler, lomeno mid laner, lomeno ADCčko, šurano. Poď tam, daj mu. Hej! Sofia, aký je to pocit, že chodíš s najlepším hráčom zo Slovenska? Na pič. Mišo to chilluje. Ty kokot vyjebaný. Ideme sa trochu popozerať von. Ty kokos. Toto čo tu je? Počuješ, nasratý som. Len toto pre Bibiho, Mišku, Sáru a mňa. Jeden mi povie, že to nelúbi. Kto to nelúbi, aký kokos? Čau. Henté dve sa odebali do sprchy a budúce si kúpim ale bifolonku a budem to jesť. Ja viem, že si kúpiš novú ženu. Asi aj. Kto bude tvoja nová žena, povedz. Nech píšu do komentáru. Ja idem ďalej, ahoj. Takto sám. Ty kokos. No to čo tu je? Kokos! Jak ma blízko natáčaš, ty kokot, očieš, ja sa hej, že tak blízko pôjdeš. Jebe. Kurici si moc neskoval teda. Počuješ? Čekuj, turička. Yes, Majo, yes. Čau. Ty kokos. Dobre, chýbajú už do Riky. Dobre, ahoj, oddychuj z Riču. Tuto sa nám taký pekný chlapec zapaluje. Ty kokos. Opaluje sa. Jak blázi. Oh. To by bolo moc. Ty nemáš dať krídelka. Krídelka, to sú také kostnaté moc. Sú také mesité. Sofia, pýtaj sa o to. Čo? Máš radšej šuru. Aj to je mesitá. Však mesité ľudí. Ty kokos. A tak... Je také. Oh, kokos. Keď chceš si sa o tom rozmývať? Majo, už daj pokoj ožrať, bol Tak dobre. sa pýtam, O čo ty nikdy nepôjdeš? a kam? Jak kade? Vypravíš ty kokot. Dobre, choď preč, ja sa tu idem rozprávať s Tejom, čo mi jebe. Ďakujem. Ty si už aj chlapcov mieliš more. Kamarátka do piči toto. Očuješ, ty už prestaň. Očuješ, ja ti vyperok si daj chlpy na hrudi. Čo za to? Kokos nič? Kokos ne? Prečo? Tebe jebe? Jebe. Čo si budem peroxidať chlupy na hrudi more? Aj. Ty si peroxiduješ chlupy na hrudi. Jaký ty kokot? Však ten, čo odtiaľ to trička ti takto vysá. Uce, sledujce! Kajce, kúri! Tomáško, pozdrav svoju maminu. Pozdravte tu Janu. Do piče! Problémy. To je problémy. Marek, sprav mu problém. Ja spravím mu problém. Ja, ty piješ pivo? Prečo škúliš ako kokot? Škúlim? Tak to si kúkaš, s týmto sem do oného a s týmto ideš takto. Škúlim? Čet. A že, dobre, poďme na to, netoč tu, ideme robiť. Dobre, hýbaj, poďme robiť. Na to si oné cecky skostovali. What? Chlapi, makanica v plnom prúde. Povie, že keď si to chce dať zajtra, tak ako šoférovať. Mišo, neplač, ale. A že chlapi neplačú. Ale plačú! Samo, nemôžeme plakať, Samo! To mám do včera. Ma naučili. Ale je vyklad. Tento chalan mekáči len cibulu by krájal. Čo sa tu varí? Bibia krsná. Kučeravá krsná. Sofia, ukáž vlasy. Krásne. Ty kokos. Oj. Taký budeš sexy. Sexy čávo. Počuješ, ty spíš dneska so mnou. Aj uši máš špinavé, ale to nestačí. Ale nie moc nejako. A kde je Matej, on sere? Idem pozrieť developera, ak sa mu darí. Ty kokos. A tento chlapec, čo tu hrá? Toto je iný gamer, tento chalan darí. Počuješ, Jakub, ty koľko tej cibule si dneska dopočuješ? Lebo akože už to nesmrdí, ale toľko normálne mám pocit, aké sú nejaké cibulové, alej. Tak ja som cibulka. Ty si vedel, že dneska sa nebudeš božkávať. Ja, však to som povedal. Ty máš námietku voláku? Nemám. No ak si došol, len máš štípu voči z teba. Tak toto sú chlapské aktivity. Na telke nemôžeme pozerať a tu je hráč. Podložka na myš. Čo ty Musí byť. Čím horšie, tým lepšie, nie? Is this Frank Ocean? A to je toto. Áno, to si ma chcel nahovoriť. A teraz musíš ale niečo zaspievať. Ale od Franka. Cože?
Prečo ma vyzril na to? Ukáž ho. Už nechceš, čo? Dobre. Ty sa ideš osprchovať. Najprv musí učesať. Kukos, ale aby som tam mal aj vlasy potom ešte, však mi to vytrá všetky. Sloboka. Nády. Moana. Nády. Moana. Moana, čo si dala? Čo robíš? Zmizni do piče! Počuješ? Počuješ, to je alkohol. Miška najebal do teba ten kokot. Zbijeme ho. Pozri, kúka. Miška, prepáč. Mám povedať kurátku? Jakub správ obsession. Či obešon. Niky. No. Dobre. Už je dobre. Vyštipme ho, zari. Už je dobre. Koľko som mu tam, ale koľko sa aj 5 eurov, ne? Čau, jak si ma poškrábal. Ukáž, kde? Tam. Kde? Jo, chcem niečo sladké. Vyklajči kokot! Napíš tvojej matke, nech ide lese. Čo sa stalo, páni? Je slaný, musím povedať, že je slaný, ale je to lepšie ako bolo. A toto je lepšie, ako to bolo? To je v riti. Počuť, ja by som to vedel zjesť, ale odišla by mi oblička pri taníri jednom. Vieš, koľko lepšie, ako to bolo? Kamaráde, ja som si dal, prvú lyžičku som si dal, Maťo, prvú lyžičku som si dal a ja som vytrezvel. Ja som mal nejaké 2-3 šoty, akože cítil som trošku, som bol hladný a ja som vytrezvel, prosím, že bolo také slané. Je to o 45% lepšie, ako to bolo. Čau, ja si to neviem predstaviť, aké to muselo byť slané, keď toto je lepšie o 40%. Kúpime bicykel! Toto čo je tuto v tejto výrivke? Je na fetky, poďme na hlavu. Toto je pre sáčku. To je ono. No čo vieš, kde máme meso? Čo ti drbe? A jedno sárke. Ty koko sarata. Tára zažere. Dobre myške, tak naber tak myške. Ja sa aj bude pozrieť na video. Ale myška, my to ľúbime. Mareno! Kubo, poďme, roznášame jedla. Kde je Maťo Kučera, však on je rozvozár. Dočkaj, ako poviem zebudík. Kokot mu na čelo položím. Pozor! Hej! Kokot! To komu? Kokot ma tu jebáva. Samo naber sebe, poradne samo naber, čo ti Tak jebe. skončí. Samo, to je z tebe. Tak ja viem, Kde máš meso? to mi stačí. Čo si on, Ja diete? som v diete. Ešte stále. Tak, si naber presne do piči. Ja som v diete, kokoti. Čo je, nech ma esere nikto do piči. Lebo... Kokot, podám si vás. Všetky dotu ste. Poradne, nech sem idú. Toto by neprežilo si do. Jednu obchytine a zabudí sa o rok. Daj hladný ešte. Ej, do piči, však je to 15 litrov gulášu. Čičiripči. Oni, blondiali. Počkaj, ja mu neberiem mu tam. Kde máš? Kde máš? Kde máš? Kde máš Miškov? Kde je? Kde? Tu ti berem. Daj si. Počuj, Daj si zlíčky, čo jem na to. Tomáš, choď mu zobrať stane. Čo je toto? Vodka s džúsom. A čo je, to si daj? A čo je, toto je tvoje. Daj sa. Poď sem, už si naložím ti. Dáva nalívať! Daj mi si náčik. Sofia, ty, daj mi taniera. Daj tomu chlapovi taníra! Ty kokos. Marek, povedz mi, koľko ešte gulášov treba naložiť. Ešte dosť to nerieš. Nenaberaj. Maťo, o čo je svieť sem do piči, ho ti ujebem po kríži. Pozri. A Jakub má? Kuba nestie jesť, on ste mi hladný. Koňa, lebo je tlstý jak svinia už. Jakubovi? Počuješ, ak jemu nebereš tretíkrát už. Však bude mať. Koko! Počkaj ešte. Čo, zabíjačkový tanír? Čavo! Mohalis? Očul si Sáru? Čo? Ty si ju neočul? Odíde. To čo si spravil za guláš? Však ten je sranný jak kokot. Mohalis? To je moja. Samo toto si musím ísť vypiť, toto je moja. Čau, tak strašne to je slané. Je to slaný jak ryč. Tomino, aký je guláš? Hádaj. Marek, aký je guláš? Slaný jak more, ty kokos. Počkaj, toto je pre skurvený tento guláš.
Jak na kúpalisku, vtedy čo ste kečup slaný. Koko, no čuješ, daj si tento guláš, odjebe ti tieto plešaté hlavy. Povi čau, ty kokos. Ja mám plešatú hlavu! Do pička, komu dovolíte na kamále. Žedom šláka sme takí istí, poďme sa stále zistí. Pána tu prihal. More, despot! Čo je despot? Toto je žabý vrah. Daj pusu. Nech dá pusu. Nacho, daj pusu. Nechal bez zastavených časov, žili staré zo zarostánej novu. Ty kokos, to je grip. Trio Magores. Chceš vidieť mlynské kolo? Chceš vidieť mlynské kolo? Chcem, Sari. A sprá backflip teraz. A ja jem také. Tak toto je čo? Na kokota. Na kokota. Iďo! Jaj, má si tam ísť, more. Toto je tvoja pesnička, na toto musíš. Pozorite, Jackass. Pozorite, Jackass. Počkaj. Aj! Kaper. Saj kaper, Apino. Tento kalate, hovado. Čaute. Čau. Ja som počúkal. Ukáž, aké je zlé? Každá je niečia. Voňavky dievča. Čo je? Čo? Špagé sa tu rozkrikujú. Hej! Čo je? Mistri, keď ti samo prepol pesničku. Dobre. To je moja! Hlavne prepol moju pesničku! Sumek. Čo je leopard? Kokos. Oče, ja to dotáhnem to, keby je zmenný. Toto, počuješ, ty zvíra. Čuješ, ja neviem, ja si od 2 ráno, kámo, že nič nepovedal. Má to ve stylu. Saunár, čo je? Chalan tu valí iné pecky tej saune, však tá nebude vedieť, keď rád bije. 80. Čo, aká bola sauna? Studená bola, bádo. Normálne som to cítil ako kryokomore. Čo je, zmizniš tú kameru. Oliver? Tak. Daj taste test. No, Prečo? moja. Však ale taste test. To je moja, pre nikoho iného, len pre mňa je. Marcelko, ty môžu dovoliť také. Pobožkal by si ma. Poď. Na žalu. Koho by si chcel pozdraviť do videa? Pozdravujem Dominiku, mojich rodičov. On im už stojí cicina, ja to nerozprávam. No. Kedy ideme do šale? Čo si došalel? Pôjde robiť ole. Ty kokot! Marcelko, čo? Čau, ani na kamere, není vidieť. Super do šurán. Tu není vidieť ani na kamere, ako ti je. Grco, to ide okoštovať. A nie, že ti vypadnú tie oči, a keď podáva ruku. Máro, čo už pijeme? A ty by si ko chcel pozdraviť? Slaný. Daliate? Slaný. Dnes sme mali Slaný. dali, Slaný. liali, Slaný. mali, Slaný. láli, Slaný. srali, Slaný. Slaný. stáli, Slaný. On si nekúkavať do očiek, no. slaný, Guláš. guláš, Áno. Vonku. vodu, Vonku. fono, Vonku. vodku, Vonku. osuch, Vonku. vodou, Vonku. ku, Vonku. vodu, Vonku. vodku, Vonku. vočo, Von. vo,
Ku. Počuť. Vo. Ku. Vonku. Áno. Je. Skurvené. Teplo. Hotovo. Čet. Konec. Máme 3 body. 3 body? Good morning. Už to ide. Hej, kde mám? Tričko som si voľade zabudol. Tvoja klímičku by si mohol trošku. Ale nie je také teplo. Zrazu tete. Alebo si otvorím okienko. Sebo, čau. No poď už. Fú. Kera si dá. Kera okoštuje jazyk. Oj. Kera položí na piču. Prsa mága. Nebal by si ho pokoreň. S vajcami. Tak ale najprv si musí dať. Čo je, hej?